Pán doktor, prosím vás, kedy ste získali vodický preukaz? Ako dlho šoferujete? Už to bude takmer 50 rokov, možno 49 alebo tak nejak, no od svojich 18, takže dosť dlho. Takže máte určite hodne najazdených kilometrov? To mám. A mňa by zaujímalo, aký typ auta uprednostňujete? Či... Ja sa hrdím tým, že moje ruky držali iba škodovácky volant. Aj za čias, v podstate, keď ste boli vo vrcholovej politike, keď... No tak, ale vtedy som mal šoféra, čiže ja som... Vtedy som síce jazdil na iných autách, alebo teda, lepšie povedané, vozili ma na iných autách, ale som nešoféroval. Aký to bol pocit, keď vozili vás? Mali ste dôveru v... Samozrejme. Samozrejme, aj keď treba povedať, že počas prvej Dzurindovej vlády, keď som bol ministrom spravodlivosti, tak som mal najviac dopravných nehôd z členov vlády. Samozrejme, niektoré som ja zavinil, ale či moji šoféri, alebo druhý. A no, mám zošroubovanú chrbticu. A momentálne, keby ste si mohli vybrať z ponuky na autosalóne, typ auta, myslím, nejaký športový alebo sedan, bez ohľadu na to... Ja stále by to bola škodovka. Momentálne jazdím na Škoda Superb a som spokojný s tým autom, takže zatiaľ nechcem meniť. A videli ste už aj ich novú Octaviu, kombi, ktorú vystavujú? Viete čo, ešte som pravdu povedať nestihol sa ísť pozrieť, lebo tu nás zbierame podpisy, ale pôjdem v priebehu dnešného dňa. Tak len pekne ďakujeme a veľa šťastných kilometrov. Ďakujem aj vám, všetko dobre.